No a o tom, čo znamená nasadenie kazetových bomb vo vojne, budem hovoriť s generálom Pavlom Mackom. Pán generál, dobrý deň, zdravím vás. Dobrý deň, prajem. Akým spôsobom funguje kazetová munícia? Akým spôsobom ju budú Ukrajinci odpaľovať? Tak treba povedať, že je viacero druhov tzv. Kazetových bomb alebo kazetovej munície. A v podstate je to tak, že tá strela, ktorá je vystrelená z delostreleckého systému alebo vypustená z lietadla, v skutočnosti obsahuje veľké množstvo menších projektilov vo vnútri. To znamená, v určitom štádiu letu sa toto otvorí a vlastne do väčšieho priestoru sa rozsypú tie submuničné elementy, to znamená tie jednotlivé granáty. V tomto prípade sa bavíme zrejme o tom, že Spojené štáty poskytnú tzv. DPICMS, to sú vlastne delostrelecké granáty, ktoré obsahujú štandardne 64 protipechotných trieštivých granátov a 24 menších granátov, ktoré sú skôr proti pancierovej technike. Takže vystreľovať sa dajú, v tomto prípade je to z prostriedok zem-zem, to znamená z bežného delostreleckého systému, napríklad 155 mm húfnice, vystrelí sa strela, tá letí a pred dopadom do cieľovej plochy dojde k otvoreniu tej strely a vlastne jednotlivé tie časti, tie fragmenty sa rozptýlia na väčšiu plochu a tým zvyšujú šancu zásahu cieľa. Myslíte si, že Ukrajinci využijú túto kazetovú muníciu na bombardovanie obranných pozícií Rusov na fronte alebo na útok do tylu ruskej armády? Nechcem špekulovať, ale treba povedať, že ženevské konvencie použitie takejto munície nezakazujú. Zakazuje to len tá špecifická konvencia, ktorú dobrovoľne prijali viaceré krajiny, ale ani Ukrajina, ani Rusko, ani Spojené štáty nie sú súčasťou, ako to bolo aj v tej reportáži. Tu je podstatné to, že Ukrajinci, pokiaľ si chcú udržať vyššiu morálnu pozíciu, tak jednoznačne túto muníciu budú používať na obrané pozície ruských vojsk, lebo tie sú aj v tom otvorenom priestore. A to je presne to, čo oni potrebujú na ten krátky okamžik, keďže nemajú leteckú prevahu, tak použijú túto muníciu na tie obrané linie ruské. Používať to v tyle by nemalo nejaký veľký zmysel. Na to majú lepšie a účinnejšie prostriedky, lebo tam potrebujú presný bodový zásah toho konkrétneho citlivého objektu, skladu munície, veliteľského stanoviska alebo nejakého skladu pohonných hmôt. A to týmito malými submuničnými elementami ani nemusíte poškodiť. To znamená, tam potrebujú naopak jednu nálož, veľkú, ktorá má dostatočnú bryzanciu a zničí ten objekt. Ale na tej bojovej linii, to znamená v tých zákopoch, ktoré sú chránené aj minovými poliami, tam by toto Ukrajincom pomohlo. Pán generál, ide o presne navádzanú muníciu alebo sa vymedzí nejaký perimeter a ten sa zasiahne plošne? Už z povahy veci to nie je presne navádzaná munícia. Samozrejme, tá strela je presná, ale po rozdelení tej strely na fragmenty, tie fragmenty pokrývajú plošný cieľ. To znamená, nie je to zbraň určená na bodový cieľ, ale naopak na plošný. Dokonca napríklad iné druhy tejto kazetovej munície, letecké bomby, ktoré sú určené na ničenie letiskových ploch, presne tak fungujú, že vlastne zničia čo najviac napríklad letiskové dráhy tým, že sa rozptýlia na viacero týchto častí. Preto aj je okolo toho kontroverzia, že pokiaľ takéto muničné elementy všetky nevybuchnú, tak zostávajú v tom teréne. Podobne ako aj miny a iné delostrelecké granáty, ktoré nevybuchnú a sú nebezpečné pre civilistov. Preto pristúpili viaceré krajiny k zákazu. A preto je aj dôležité, že kam ich budú Ukrajinci používať. Pán generál, objavili sa aj úvahy, že Ukrajinci by mohli rozobrať túto kazetovú muníciu a tie jednotlivé bombičky v úvodzovkách používať do svojich dronov. Myslíte si, že môžu zvoliť aj takýto spôsob využitia? Ja si myslím, že je to vysoko pravdepodobné, že toto bude jedna z možností, ako to budú používať. Je to z toho dôvodu, že Ukrajinci v podstate používajú 10 000 malých komerčných dronov a už sú aj veľmi zruční v tom, ako vedia umiestniť tie náloživá na tieto drony a potom zasiahnuť ciele. V tomto prípade výhoda by bola, že minimálne hlavne tie subelementy, tzv. Granát M46, ktorý je súčasťou takéto munície, je protipancierový priebojný granát. Teraz oni používajú vlastne na podvesy buď bežné granáty, alebo používajú menšie míny. Toto by im samozrejme pomohlo, ale ťažko povedať, uvidíme. Ukrajinci sú v tomto vynaliezaví a dá sa predpokladať, že áno, použijú to aj na tento spôsob vedenia boja. Na presný zásah obrnenej techniky ruských síl.
Od momentu, keď tú kazetovú muníciu dostanú, ako dlho im bude trvať, kým ju zapoja do boja, podľa vášho názoru? Hodiny. To je jednoducho bežný delostrelecký granát. Pokiaľ dostanú túto verziu, lebo ešte sme nevideli tú oficiálnu správu, uvidíme, čo Pentagon potvrdí, ktoré druhy munície bude dodávať, ale v podstate ako náhle ich dostanete do palebnej pozície, je to taký granát ako granát Excalibur, ktorý je s presným navedením, alebo ako bežný 155 mm granát do toho delostreleckého systému, to znamená, vy to len nabijete a vystrelíte. To, čo je na tom špecifické, to funguje samočine. Pán generál, posledná otázka. Dnes britská rozviedka zverejnila informáciu, že pri Bachmute ruská armáda trpí nízkou morálkou a sotva má rezervy na udržanie mesta. Aký veľký problém je to pre ruské velenie? Naopak, aká veľká výhoda je to pre ukrajinské velenie? Tak od samého začiatku, dnes je 500 dní od vypuknutia vojny a morálka je úplne zásadná vec. Keby Ukrajinci nemali morálku a odvahu pokračovať v odpore, tak by boli dávno ako štát zlikvidovaní a okupovaní ruskou armádou. To sa nestalo. Pri Bachmute Rusi horko ťažko dobili ten Bachmut po de facto 10 mesiacoch, ale posledných 5 mesiacov tam viedli Wagnerovci veľkú ofenzívu. Dnes Ukrajinci nevstupujú ani tak priamo do samotného Bachmutu, ale tými manévrami po krídlach sa snažia odizolovať Bachmut. Je to pre Rusov skôr problém opäť psychologický, lebo ak by stratili tento Bachmut, tak z vojenského hľadiska to až taká veľká vec nie je, ale 10 mesiacov sa o tento Bachmut bojovalo a obidve strany to povýšili na nejaký symbol odporu. To bolo stále, že Bachmut sa drží, to každý deň Ukrajinci opakovali a pre Rusov to bol symbol, že konečne sa im niečo podarilo dosiahnuť. To znamená, pád, opätovný pád Bachmutu do ukrajinských rúk bude veľká skôr psychologická potupa pre ruské sily a tým pádom opäť to zniží morálku týchto síl. Samozrejme je to smer, ktorý by teoreticky Ukrajinci mohli využiť aj na hĺbší postup do hĺbky ruskej zostavy, pretože práve v tejto oblasti Rusi donedávna útočili a tým pádom nemajú až tak pevné obrané línie v tejto oblasti, ako majú napríklad v tej záporovskej oblasti na juhu. Pán generál, ďakujem za vašu analýzu a komentáre. Pekný deň. Prajem vám takisto pekný deň. Ďakujem.